Stihnem aj 10 za deň. Čiže z východu, bo keď je z východu, tak 10 za deň by bolo, že po veci. Pani nastupuje do autobusu a sa je tak medzi tie rytné polky, tá, je tam vojde tá sukňa, tak chlapík jej tak decentne vyberie. Tak, čo robíte? Ono, prepáčte, nebude to, že nechcete. Je to umelkyňa. Áno. Zo Slovenska? Umelkyňa herečka? Áno. Ak sme sa rozprávali o pani Kamile Magálovej, pohybujeme sa zhruba v rovnakej vekovej kategórii? Fakt? Tak áno. Toto som netušil. Vlado, ty si tak majstrovsky teraz vypracoval kompliment. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.